Sortina. Skúste si predstaviť preteky Formuly 1 bez precíznej časomiery. Aký je náskok vedúceho pretekára? Ťažko povedať. Dobieha ho niekto? Nevieme. Systém DRS? Na to rovno zabudnite. Dokonale presnú časomieru vnímame v F1 ako samozrejmosť. Poskytuje pilotom, tímom, komentátorom, ale aj nám divákom obrovské množstvo informácií. Nebola tu však vždy. O jej zavedenie sa zaslúžil aj jeden legendárny Talian, ale nepredbiehajme. Ťažko tomu uveriť, ale až do 70. rokov sa čas v F1 meral ručne. Stopky a zápisník. Týmy mávali v tej dobe iba zo pár zamestnancov a tí mali práce až po krk. Úlohu časomeračov teda dostali najčastejšie manželky alebo priateľky pilotov. So stopkami v ruke sedávali na tribúne pri cieľovej čiare a ručne, stručne, trochu od oka, merali časy na kolo. Nebolo to ideálne, ale tímom to dávalo aspoň aký taký obraz o schopnostiach ich pilotov a auta. Niektoré časomeračky si dokonca v pedoku vyslúžili aj náležitý rešpekt. V roku 1971 tým Matra so všeobecne uznávanou Michel Dubosk protestoval proti oficiálnym výsledkom kvalifikácie na veľkú cenu Talianska. V nich bola pole position s časom 1:22.82 udelená Jackiemu Ixovi z Ferrari. Podľa Michel, prezývanou aj kráľovna časomiery, bol však pilot Matry Chris Amon ešte rýchlejší, keď zajazdil čas 1:22.40. Verte či neverte, Dubosk bola natoľko rešpektovaná, že z prvého miesta napokon do pretekov odštartoval práve Chris Amon. Katalizátorom zmeny bol do veľkej miery spomínaný legendárny Talian Enzo Ferrari, ktorého tým v tom čase pretekal aj v Le Mans. Il Commendatore vedel, že stopky neklamú, ale mali ste podozrenie, že francúzski časomerači možno aj áno. Chcel teda svoju vlastnú časomieru. Zašiel za výrobcom hodiniek Heuer a ponúkol im spoluprácu, ktorá sa neodmieta. Ponuka znela asi takto. Nezaplatím vám nič, vy mi dáte čo potrebujem a za 25 000 švajčiarskych frankov ročne môžete mať reklamu na kombinézach mojich jazdcov. Tak došlo v roku 1971 k dohode, ktorá otvorila firme Heuer dvere do Formuly 1. O 3 roky neskôr, v 74. sa stala oficiálnou časomierou šampionátu a navždy zmenila kráľovnú motoršportu. Zaviedla automatický systém ACID, ktorého princípy sa používajú dodnes. Každý monopost dostal špeciálny transponder. To je zariadenie o veľkosti zápalkovej škatulky, ktoré pri prejazde kontrolným bodom prijíma a vysiela rádiový signál s jedinečným identifikátorom. Dáta zo všetkých monopostov vyhodnocuje centrálny systém, ktorého presnosť bola spočiatku na 100 sekundy. Už to bol však oproti stopkám v rukách obrovský krok vpred. Kontrolných bodov však bývalo v tom čase na okruh iba zo pár, napríklad cieľová čiara. V inovovanej forme používame tento systém dodnes. Všetky autá vrátane safety caru majú však už nainštalované transpondéry 2. Primárny v osi s prednou nápravou a záložný v kokpite. Kontrolné body máme dnes na trati každých 150 až 200 metrov. Pre potreby spätného dohľadania poradia má každý dokonca aj svoje lokálne úložisko dát. Tie najdôležitejšie sú na cieľovej čiare, na konci jednotlivých sektorov a v pitlane. Ide o káble ukryté 1 až 2 cm pod povrchom vozovky. Transponder pri prejazde týmto bodom vyšle svoj identifikátor a centrálny počítač vypočíta jeho čas. Pre prípad výpadku má systém aj zálohu v podobe infračervených detektorov, fotokamier a GPS lokátorov. Od presnosti na 100 sekundy zo 70. rokov sme sa vývojom dostali k meraniu časov na tisícinu. Teda, aby som bol exaktný, systém meria až na 10 000 presne, ale výsledný čas sa zaokrúhľuje na 1000. Niekedy však ani to nestačí. Svedčí o tom neuveriteľný bizár z roku 1997. V kvalifikácii na veľkú cenu Európy v Jereze dosiahli nie dvaja, ale hneď traja najlepší piloti na 1000 rovnaký čas. Pri menách Jacques Villeneuve, Michael Schumacher a Heinz-Harald Frentzen svietil zhodne čas 1:21.072. Pre ilustráciu, 1 tisícina pri rýchlosti 320 km za hodinu predstavuje rozdiel menej ako 9 cm. V takýchto prípadoch rozhoduje poradie, v ktorom daný čas piloti zajazdia.
Toto pravidlo vychádza z predpokladu, že trať sa s pribúdajúcimi jazdami viac nagumuje a tým zrýchli. Pole position tak pripadla Villeneuvovi, Schumi štartoval druhý a Frentzen až tretí. Dnešný systém monitorujúci čas každých 150 až 200 metrov umožňuje rozdeliť jedno kolo nielen na 3 sektory ako kedysi, ale aj na 20 až 30 minisektorov. Vďaka tomu vieme z lifetimingu zistiť okrem časov na kolo napríklad aj v ktorej zákrute piloti strácajú alebo získavajú, ktorý monopost je lepší na rovinkách a ktorý v zákrutách, alebo aj to, že niekto neočakávane odstavil vozidlo, aj keď práve nie je na obrazovke. V minulosti sa rozostupy medzi pilotmi merali iba každých zhruba 30 sekúnd na konci jednotlivých sektorov. Vďaka minisektorom je to dnes každé 2 až 3 sekundy. To nám pri stíhacích jazdách ponúka oveľa intenzívnejší zážitok z pretekov. Od časomiery je úplne závislý aj systém DRS. Ten sa dá totiž aktivovať iba ak je odstup medzi pilotmi menší ako 1 sekunda. Ak neviete, o čo ide, pozrite si toto video. Okrem toho, časomerný transponder každého auta komunikuje aj so špeciálnym čidlom, ktoré je nainštalované na každej pozícii štartového roštu aj v boxoch. Riaditeľstvo pretekov tak dokáže spoľahlivo vyhodnotiť prípadný uliatý štart a my presne vieme, koľko trvala každá výmena pneumatík. Pre týmy sú časové dáta kľúčové z hľadiska nastavenia auta a stratégie. Pridať či ubrať prítlak? 1, 2 alebo dokonca 3 výmeny pneumatík? Mäkké či tvrdé gumy? Stratégovia tímov hľadajú odpovede na tieto otázky, okrem iného aj v lifetimingu. Ako oficiálny dodávateľ časomiery sa v priebehu rokov vo Formule 1 objavilo množstvo prestížnych značiek. Rolex, Hublot, Longines, Olivetti, Tag Heuer, mohol by som pokračovať. V posledných dekádach však ide skôr o marketing. Samotný hardware totiž dodáva firma menom Milabs. Že ste o nej nepočuli? To ma vôbec neprekvapuje. Za nálepku oficiálny časomerač totiž Formula 1 inkasuje od spomínaných prestížnych značiek obrovské peniaze. Nič to však nemení na tom, že historicky majú obrovskú zásluhu za úroveň, na ktorú sme sa dnes dostali. Ako vidíte, časomiera vo Formule 1 nie je iba o časoch na kolo a určení víťaza. Technologická vyspelosť a precíznosť tohto systému otvára tímom a ich inžinierom nové možnosti pri vývoji a nastavení monopostov, ako aj pri stratégii. Na druhej strane komentátorom a nám divákom umožňuje prístup k dátam, ktoré robia sledovanie pretekov napínavejšie a zároveň zrozumiteľnejšie. A na záver súťažná otázka o parádne hodinky. Ktorý legendárny Talian sa nepriamo zaslúžilo za vedenie profesionálnej časomiery vo Formuli 1? Zamierte na Instagram koskom hodinky a zapojte sa do súťaže. Držím palce.